Čaute ľudia, moje meno je Nertis, vítam vás pri prvom dieli o Minecrafte Survival, verzia 1.21 a povedal som si proste, že si len tak zahrám Minecraft Survival, proste prečo nie, hej, že poviem si to proste natáčať, no, tak, dajte like, odber, zvonček a ideme na to. Dobre, začíname klasický Survival, pozriem, že tam je dedina, výborne, takže skopeme strom. Hej, klasický, skopáme strom. No. Takže potom som sa išiel pozrieť do tej dediny. Jak to tam vyzerá. Hej. Už to skoro bude. Pozriem, že tam máme biome Frozen Ocean, to bude asi. Vyzerá to tak. Som zničil tú trávu a teraz to drevo zničím od začiatku. Joj. Tak, výborne. Mám drevo. Crafting. Sticky. A ideme nájsť kameň. Urobím si kamenné veci a potom by som sa išiel pozrieť do tej dediny. Jak to tam vyzerá. Že malý, tu je malý. Zdar. Čau. Jak sa máš? Malý dedinčan, ty kokso. No tu je jaskyňa. OK. Robíme kamenný krompáč, či drevený krompáč, to prečíc. A myslím, že to bude 19, hej, na motiku, aj lebo neviem, možno to bude aj nejaké možno to budú nejaké hay bailey. Teraz rozmýšľam, či si spravím pec alebo campfire. Ale neviem. Asi pec si spravím pec. Sice campfire je lepší, ale keďže tu možno budú balíky, tak na čo? Sekeru. Čo to robím? Motiku a ešte lopatu. Tak. Crafting zoberiem. Prečo nie? No idem sa tu pozrieť po tej dedine. Jak to tu vyzerá. A to je 3 domy. Dobre. To je riadne veľká vesnica, počúvaj. Výborne. Výborne, balíky. Balíky. Čiže to bude chleba. Tak. Výborne. Ešte pozriem to, čo aj tam pozerám. To sú kravy. Tu je Iron Golem. Toho by som mohol neskôr. Tam je farmár jedine. Mám iba farmu? Nemyslia vážne. A mačka! Je na mačka, žltá, ale. No to asi možno neskôr. Počíme. A tam je ďalšie. Rytí. Si tu ešte dám aj damage. Za to možno ešte zomriem. Keď toto začnem dobre, takže urobiť seno. A nech sa mi to tam crafti, čiže to urobím takto. Tak. 39. A toto. Kaš. To je nejaká kejvka, ale toto asi z toho nič nebude. Vyzerá byť tiež nejaká kejvka. Aha, to asi tiež z toho nič nebude. Uhlie. Výborne. Uhlie máme, to bude dôležité. Uhlie sa zíde vždy. Torčky samozrejme. Torčky vždycky musia byť, to je dôležité. A tam je gold block. To je zičný portál. A vlastne nemám železné veci, nemôžem ten gold block zobrať. To je trošku blbé, ale to nevadí. Sejmeme Iron Golema. Tady to. Tam je nitwit, toho by som najradšej trošku odstránil. Tu je hejvel, tak som si zabudol zobrať. Tak urobím ešte z toho chleba. Statok.
crafting vezmem. Idem si práve len tak, že poď sem. Tak. 3 bloky hore, aby ma nemohol hitnúť. Takže ma nehitneš, kámo. A už on takto budem. Železo. 5, yes. Dobre, takže ja tu zasadím kvetinku na počesť. To si vezmem. A ja sa si zabývam do jednou z domov. Tento vyzerá dobre. Vezmem k sebe, aby som nemal po ruke. No, jak to tu spravíme? Toto si dám zatiaľ head. Toto si sem zoberiem. Ja som si pec nevykraftil, aha. Tak semka dám crafting. Sem hodím pec. Ešte čestku si vykraftím. Tak, tu hodím na pec. Vložíme zbytočné veci, ako toto. Z tohto chcem urobiť takto. Sticky. Železný krompáč. A urobím ešte takto. Železný meč. Tak, výborne. No. Točky zatiaľ nepotrebujem, čiže toto všetko dám zatiaľ head. Takto. No. Idem zosekať všetky stromy takto, čo sú po boku. Tak. Slnko je tam. OK. Čiže noc bude tak možno za chvíľku. Slnko už je tak vajce. To máš sliepka. No. Ešte ten strom a tie 2 stromy, tak idem na to. No. Rozmýšľal som, že by som asi tých dedinčanov uväznil. Teda vypožičal trošku. Do takého trošku bunkru. Tam by som ich rozmnožil potom, že by som si postavil železnú farbu. No. Rozmýšľam. Ale asi to spravím. Hej, to bude dobré. To by mohlo byť dobré. Slnko už zachádza. Rozmýšľam, že či pôjdem loviť možno trošku. Neviem. Ja som si vlastne mohol z toho železa štít vykraftiť. A to by som potom nemal meč. Čiže je to v podstate aj tak blbé. No, dobre, tento strom je hotový. Tu sú nejaké kejvky. Ale asi sa najprv vyspím, na to som si zobral tú posteľ. Kaž to, ty kokos. A tam je železo, výborne. To je celá trhlina, tam je láva. Super. Výborne. Ako to spravíme? Asi skočím tam do tej vody. Drvo mám, no dobre. Tak. To odkopem. Ďalšie uhlie. Výborne, uhlie sa zíde. Uhlie sa vždy zíde. Dúfam, aby ma to nejaký creeper neprekvapil. Zozadu, samozrejme, že. Už sa idem teda vyspať. Dobre, výborne. Prvá noc a ideme na ďalší deň. Tak. Posteľ si vezmem. Takto. Tak. Chcem najprv opotrebovať tento kamenný a potom by som zobral ten železný. Čiže ak by sa niekto pýtal, prečo používam kamenný krompáč, keď mám železný, tak preto. Tak, nateším si uhlie. Výborne. No, to je kopr, ale ten by som teraz nechcel brať. Ten je teraz na nič. A tam niekde bolo to železo. Ďalšie uhlie. 20 uhlia, to zatiaľ bude stačiť. Kde bolo to železo? Tu je železo. Jedno. Dobre.
Tak, lepšie ako nič. Teraz vidím hore. Niekde tu bolo to železo. Tu je. Sa schováva. Ako to spravíme? Tak. Dobre. To je pod tým štrk. No, 2 železa, výborne. Ach jaj. No, dúfam, že nechcípnem. Čakať. Tak. Dobre. Skoro. Pol životov dole. Tu je láva, ale to už nebude asi nič také zaujímavé. Už sa idem vrátiť naspäť. Hore vodou. Tu je nejaká zatopená jaskyňa, aha. Ale neviem. Tu lapis. OK. Neviem, neverím si na to, kým ešte nemám respiration. Hej. Tak idem hore teda. No, som na povrchu. Asi vypečiem to železo. 2. Brinžman neviem. Ten asi nebudem skúšať so železom, ten sa nevyplatí. Skôr na diamanty by sa to vyplatilo. Nie na železo. Ja používam na vypaľovanie drevo. Nie uhlie. Ja mám uhlie na torčky. A rozmýšľam, že by som tak otvoril chunk base. Na tú chvíľku tak. Alebo v budúcom dieli by som dal ťaženie. Asi by som v budúcom dieli dal ťaženie, hej. Hej, to by som mohol. S nejakým mineshaft. Ešte sa tu pozriem, či niečo nebude. Radšej je meč, lebo to vyzerá bytná. Tak tu nič není. Tak nič. Ja sú včely, ale pozerám, že oni tak dosť ďaleko letajú, keďže tam nemajú kvety. Im trošku pomôžeme. Tu sú kvety. Zoberiem nejaké zo 4. Tak. Dáme im okolo. Aby mali čo prinášať. Tu máme trávu. Tu máte kvety. Výborne. Tak idem sa teda pozrieť k tomu zničenému portálu. Jak to tam vyzerá. Tak čau. Krásce. Tam sú kone. A to je ten zničený portál. Výborne. No. Čo tu máme? Gold block. Výborne. 6 loot. 1 obsidian. Len rozmýšľam, že radšej to nejdem ničiť. Čo tu máme? Zlaté veci. 2 zlaté motiky. Dobre, a obsidian. No dobre, tak to asi neskôr pôjdem. Či sa idem pozrieť do tohto lesa, lebo tam bola nejaká kejvka, ale tam radšej nejdem, lebo tam je tma. Čo máme tu? Tu je ďalšia kejvka. Až to. Uha, dobrá tma. Železo! Je tu nejaký mob? Vyzerá, že nie. Dobre. Uhlie tu je, ale samozrejme zase jednu železo. Ach jaj. Tam je spruce biome, OK. Spruce biome vedľa brezového lesa, dobre. Výborne. No, idem naspäť, teda. 2 ovca. Ovca. 2 ovce. Tak sa idem ešte sem pozrieť. Ďalšia ovca, aha. Ak by tu nebola tá dedina, tak v podstate by som bol aj tak safe. Pretože sú tu 4 ovce. No, ja by som sa asi už pomaly vracial späť. Neviem. Vyzerá to tak. To je pes! To sú 2 psi! Čau, pes! Čau! Ty kokso. Ty kokso. Ten
ten je voľaký naštvaný, dobre, radšej vás nechám. Nech ma tu nerozhrízu. A on útočí po tej ovce. Tak, rip ovce. No, idem sa pomaly vrátiť domov. Ešte toto železo hodiť do pece. A ak chcete, môžete mi napísať aj do komentárov, že čo by som tu tak mohol postaviť raz, alebo ja neviem, hocičo proste, čo by som mohol v tomto svete urobiť. Hlavne nič so smrťou, hej? Lebo to by bolo dosť prosté. No, takže vyhodím sem. Železa, toto si vezmem. Hej, to mi tu leze do domu. Hej, malý, choď preč. Daj odchod. Neobťažuj ma. Tak, 3 železa, výborne. A urobím si štít z jedného železa. Zle. Tak. Štít máme. Výborne, čiže ak budem chcieť ísť s mobami bojovať, tak mám štít. No, ale to by bolo pre dneska všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Dajte like a odber. S vami bol Nertis a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ. Čau.